Ahoj, dnes sme priamo v uliciach Londýna a ukážeme si 10 anglických slovíčok, ktoré sa ti tu naozaj zídu. Začnime úplne jednoducho od úrovne A1. Prvé slovíčko je ticket, lístok. I'd like a ticket to Westminster, please. Bez slova ticket sa nezaobídeš, či už ideš vlakom, metrom alebo autobusom. Druhé slovíčko je underground, londýnske metro. The underground is the fastest way to get around London. V Londýne ľudia často nepovedia subway. Povedia jednoducho the underground alebo the tube. Tretie slovíčko je platform, nástupište. Which platform does the train leave from? Na každej stanici uvidíš čísla nástupišť, takže toto slovo sa určite oplatí poznať. Štvrté slovíčko je landmark, významná pamiatka alebo dominanta. Big Ben is one of London's most famous landmarks. Keď budeš plánovať výlet, toto slovo uvidíš v každom turistickom sprievodcovi. Piaté slovíčko je commuter, človek, ktorý pravidelne dochádza do práce. The train is full of commuters every morning. Ak cestuješ počas ranej špičky, stretneš ich naozaj tisíce. Šieste slovíčko je pedestrian, chodec. Always watch for pedestrians. V Británii sa jazdí vľavo, takže pri prechádzaní cez cestu si treba dávať ešte väčší pozor. Siedme slovíčko je queue, rad ľudí čakajúcich. We had to queue for half an hour. Briti sú známi tým, že trpezlivo stoja v rade. A áno, queue sa píše oveľa dlhšie, než sa vyslovuje. 8. slovíčko je congestion, dopravné preťaženie alebo zápcha. Traffic congestion is common in central London. Aj preto veľa ľudí radšej využíva metro. 9. slovíčko je thoroughfare, hlavná ulica alebo dopravná tepna. Oxford Street is one of London's busiest thoroughfares. Toto slovo sa objavuje skôr v pokročilejšej angličtine. A posledné, 10. slovíčko je embankment, nábrežie. We walked along the Victoria Embankment. Ak sa budeš prechádzať popri rieke Temža, toto slovo môžeš vidieť aj na mapách a názvoch zastávok. Koľko z týchto 10 slovíčok si už poznal? Napíš číslo do komentára a ak sa chceš naučiť ďalšiu užitočnú angličtinu pre cestovanie, nezabudni sledovať tento kanál.